Prvé zmienky o románskom farskom kostole svätého Mikuláša sú z druhej polovice 11. storočia. Farský kostol stál vo východnej časti dnešného mesta na vrtinovitom trhovisku románskeho sídliska, ktoré vzniklo na starej obchodnej ceste z Čiech cez Jablonický priesmyk a Trnavu a ďalej juhovýchodným smerom k Dunaju a odtiaľ na Balkán. Kostol bol zasvetený svätému Mikulášovi, patrónovi obchodníkov. Bola to románska stavba, ktorej pôdorys je neznámy, je len predpoklad, že bol obdĺžnikový s užsou svätyňou polkruhovito ukončenou. K tomuto románskému kostolu sa sťahujú aj najstaršie písomné správy o Trnave. V rokoch 1380 až 1421 bol na jeho základoch postavený nový kostol v neskoro gotickom slohu, keďže starý nevyhovoval. Na severnej strane kostola stála románska kaplnka svätého Juraja. Jej vznik je neznámy, existovala iba do začiatku 17. storočia, kedy ustúpila prístavbe novej sakristie nového domu svätého Mikuláša. Kostol je 60 metrov dlhý, 31 metrov široký, hlavná loď je vysoká 18 metrov a je orientovaný na neskôr postavenú katedrálu svätého Jána Krstiteľa. Hlavné priečelie je dvojvežové. V severnej veži sa nachádza jeden z najväčších zvonov v Európe, svätý Mikuláš. Kostol bol od roku 1543 do roku 1820 katedrálnym metropolitným chrámom Ostrihomskej arcidiecézy. V roku 1918 po vytvorení Trnavskej apoštolskej administratúry sa opäť stal katedrálnym chrámom až do roku 1977, kedy po vytvorení Trnavského arcibiskupstva na žiadosť prvého trnavského arcibiskupa Juliusa Gábriša pápež preniesol titul katedrálneho chrámu na terajšiu katedrálu svätého Jána Krstiteľa v Trnave. 10. augusta 2008 v dome svätého Mikuláša v Trnave celebroval slávnostnú svätú omšu trnavský arcibiskup monsignor Ján Sokol, pri ktorej vyhlásil dom svätého Mikuláša za mariánske pútnické miesto Trnavskej arcidiecézy. Dom svätého Mikuláša dňa 9. novembra 2008 vyhlásil pápež Benedikt XVI za baziliku minor. Postavenie baziliky minor umožňuje používať pápežský znak skrížených kľúčov na zástavách chrámov, chrámovom náradí a pečiatke. V erbe baziliky sú 3 jablká predstavujúce svätého Mikuláša a 2 sedemcípe hviezdy predstavujúce sedembolestnú pannu Máriu. Trnavská bazilika minor je v poradí 10. bazilikou na Slovensku. V bočnej kaplnke sa nachádza obraz Panny Márie Trnavskej, ktorý v období tureckých nájazdov ronil slzy. Predpokladám, že putnickým miestom je kvôli obrazu, ktorý sa v ňom nachádza, no a vlastne aj kvôli úcte k tomuto obrazu a kvôli mariánskej úcte. Takže asi tak. Myslím si, že je to kvôli slziacemu obrazu Panny Márie, ktorý sa tam nachádza. Dentro la chiesa c'è un quadro dove la Madonna piange quando c'è stata la dominazione dei turchi. Lebo vnútri v kostole v kaplnke je obraz Panny Márie, ktorá slzila, vlastne zázračný obraz. Tak, dom svätého Mikuláša, pred ktorým momentálne stojíme, je pútnickým kostolom z toho dôvodu, že je tam umiestnený obraz slziacej Panny Márie, ktorá ronila slzy niekoľko storokov dozadu, pretože zachránila Trnavčanov pred morom a pred nájazdami tureckých vojsk a kvôli tomuto obrazu sa tam schádzajú veriaci z celého Trnavského kraja, ktorí sa k nemu chodia modliť. Viete čo, tento kostolík je zaujímavý pre obraz, ktorý sa nachádza vo vnútri, respektíve pre obraz slziacej svätej Panny Márie. Milí priatelia, práve sa nachádzame pred bazilikou minor, ktorá bola pôvodne hlavnou katedrálou Ostrihomského arcibiskupstva. Táto bazilika minor patrí k najvýznamnejším nielen v Trnave, ale aj v celého Slovenska, pretože tu vlastne zasadali páni kardináli a arcibiskupy na svojich konciloch a práve táto bazilika je preto veľa významným kostolom na celom Slovensku.
Je to krásna gotická stavba. Zároveň prístavbou tejto baziliky je aj baroková kaplnka Esterháziovcov, kde sa nachádza milostivý obraz Panny Márie Trnavskej. Chcel by som poukázať, že tento kostol je, čo sa týka nábožnosti alebo cirkevných udalostí, by som povedal, najvýznamnejším kostolom. Tu sa konajú jak krsty, prvé sväté prijímania, birmovky a sobáše. Samozrejme, že je to veľké pútne miesto. Táto bazilika minor bola katedrálou až do roku 1977, hoci už ostrihom dávno bol odsťahovaný, pretože právne nikdy to nebolo vyrovnané, čiže až v roku 1977 pápež Pavol VI vymenoval v Trnave univerzitný kostol za metropolitný chrám a Trnavu za metropolitné mesto, čo už v podstate neplatí. Metropolitnými mestami sú teraz Bratislava a Košice. Takže v podstate Trnava už je len z historického hľadiska arcibiskupstvom a takže Trnava v podstate podlieha bratislavskému arcibiskupovi. Tento kostol samozrejme okrem toho, že má veľa pamiatok vnútri, je momentálne aj v rekonštrukcii. Pomalinky sa rekonštruujú určité časti vnútri kostola, ako napríklad oltár všetkých svätých, ktorý sa už 2 roky reštauruje a bude sa minimálne 3 roky reštaurovať. Takisto 2 roky dozadu sa reštauroval malý orgán, ktorý vlastne postavil v roku 1784 pán Arnold a Arnoldová rodina na ňo dala určitú čiastku na opravu. Tento orgán spolu s ďalšími 6 pamiatkami, sakrálnymi pamiatkami získal veľkú cenu UNESCO. Teraz sa nachádzame v našej bazilike minor. Za zmienku stoja vitrážne okná, ktoré sú v tejto bazilike. Sú zo 17. storočia a v tejto hlavnej lodi máme významných maďarských predstaviteľov, ktorí sú buď králi, alebo princezné, alebo princovia. Konkrétne, keby sme išli po týchto vitrážnych oknách, tu máme svätého Imricha, ktorý bol synom uhorského kráľa Štefana. Svätý Imrich bol vášnivým poľovníkom a bol vlastne následovníkom trónu, lenže diviak ho pri jednej poľovačke zabil a nebolo následníka trónu. Takže následníkom trónu sa stal Peter, synovec, to bol syn jeho sestry Gizely. Na ďalšom obraze je uhorská Madonna s Ježiškom. Tak ako my máme 7bolestnú Pannu Máriu, patronku Slovenska, tak toto je práve uhorská Madonna s Ježiškom, pretože existuje obraz, kde je korunovaná svätým Štefanom za uhorskú kráľovnu. Na poslednom obraze je svätá Margita, ktorá bola dcérou uhorského kráľa Belu IV. Je významná tým, že vlastne v Budapešti je po nej pomenovaný tzv. Margitín ostrov. Bazilika minor svätého Mikuláša bola vlastne 300 rokov hlavnou katedrálou Ostrihomského arcibiskupstva, pretože Ostrihom obliehali Tatari a Turci a tu vlastne sa museli presťahovať. Pôvodne rozmýšľali o tom, že sa presťahujú do Bratislavy, ale nakoniec to bola Trnava a tu vlastne, keby sme sa pozreli do presbyteria alebo svätyne, tam sú vlastne štalumy alebo lavice, kde vlastne zasadali páni kardináli a arcibiskupy na svojich konciloch a preto sa vlastne Trnave hovorí aj Malý Rím, pretože to tu skutočne vyzeralo ako v dnešnom Vatikáne.